Budeme tvoriť frázy, kedy vám to budem obmieniať, dobre? Takže skús preložiť túto frázu. Tieto stoly sú čisté. Estas mesas están limpias. Je tam sloveso estar, to ti pripomínam. Prečo? Je to prechodný stav. Sloveso estar my vieme. Už sme na to lekciu mali. Takže ešte raz. Tieto stoly sú čisté. Estas mesas están limpias. Čo tak? Tam tie vrchy sú veľmi vysoké. Hola! Ak ťa zaujímajú ukazovacie zámena v španielčine, ako je to, tamto, hen tamto, tuto, tak na to máme lekciu číslo 57. Naučíš sa mužský, ženský rod, jednočné číslo, množné číslo a aj neutrálne. A potom budeš vedieť, čo znamená ¿qué es esto? ¿Qué es aquello? Estas sillas están cómodas. A tak ďalej. Čiže lekcia číslo 57. Vypočuj si pronombres demonstrativos.